Predstavte si, že farby, ktoré si vyberiete na maľovanie svojho domu, môžu byť kľúčom k prilákaniu peňazí a vyhnutiu sa chudobe. Áno, to, čo sa chystáte objaviť, je prastaré tajomstvo založené na buddhistickom učení, kde každá farba môže otvoriť dvere k hojnosti. Zostaňte, pretože v tomto videu vám ukážem 7 farieb, ktoré navždy zmenia váš finančný život v priebehu histórie. Farby boli silnými symbolmi od spirituality až po modernú vedu. Je známe, že farby ovplyvňujú naše emócie, našu produktivitu a dokonca aj naše financie. Ako to ale uplatniť vo svojej domácnosti? Tu vám prinášam zoznam 7 farieb, ktoré by ste mali vo svojej domácnosti používať, aby ste ušetrili peniaze a vyhli sa chudobe. A ak zostanete až do konca, naučím vás kombinovať farby, aby ste umocnili ich efekt. V každom priestore vášho domu je to prísľub a ako vždy sa u mňa prejavuje v komentároch, som hojný, som vďačný za to, čo teraz mám. Áno, začnime so zelenou farbou, ktorá evokuje sviežosť prírody, šumenie stromov a jemné hojdanie trávy. Pod slnkom za každým, keď sa pozriem na zelené pole, spomeniem si na učenie starého učiteľa v kláštore, ktorý hovorieval, že zelená je farbou rastu a tak ako rastliny rastú k svetlu, aj my musíme hľadať svetlo hojnosti v našom životná zelená symbolizuje nielen materiálny blahobyt, ale aj duchovný blahobyt. Keď hovoríme o hojnosti, nejde len o naplnenie peňaženky, ale o obohatenie našich duší a našich srdc. V buddhistickej tradícii chápeme, že skutočné bohatstvo pochádza z lásky, štedrosti a spojenia s ostatnými, takže keď si vyberiem zelenú farbu pre svoj domov, pozývam tú energiu rastu a vitality vo všetkých aspektoch môjho života. Predstavte si jedáleň natretú jemnou smaragdovou zelenou za každým, keď si sadnete, aby ste sa podelili o jedlo so svojimi blízkymi. Nielen krmenie ich tela, ale aj ich duchov. Smiech rezonuje hlasnejšie, príbehy plynú ľahšie a než sa nazdáte, začnú do vášho života prúdiť aj peniaze. Jedlo zdieľané v pulzujúcom prostredí, ako je toto, odomkne neočakávané príležitosti. Dovoľte mi povedať vám príbeh od priateľa. Môj skromný záhradník, ktorý žil na úpetí hory. Jeho život nebol plný materiálneho luxusu, no vždy sa cítil spokojný. Mal malú záhradku, ktorú s nasadením obrábal, plnú zelených a listnatých rastlín. Jedného dňa, keď sa staral o svoje rastliny, zaspal. Stretol starého muža, ktorý išiel okolo. Starec sa zastavil a spýtal sa ho, ako to, že vaše rastliny rastú tak mohutne a zdravo. Záhradník sa usmial a odpovedal, starám sa o nich s láskou a trpezlivosťou. Každý zelený list, ktorý vyrastie, je pripomienkou toho, že hojnosť je všade, ak vieme, ako sa pozerať. Starý muž, ktorého sa jeho slová dotkli, mu ponúkol dohodu: ak ma necháte pracovať vo vašej záhrade a učiť sa od vás, pomôžem vám predať vašu úrodu na trhu. Záhradník prijal a spoločne začali zbierať viac zelenej zeleniny ako kedykoľvek predtým. To, čo vypestovali, mnohých nielen nasítilo, ale zaujalo aj miestneho šéf-kuchára, ktorý sa rozhodol cez noc využiť ich čerstvé suroviny vo svojej známej reštaurácii. Záhradník bol nielen spokojný, ale videl aj rast jeho malej investície. Toto je sila zelene. Pripomína nám, že rovnako ako rastliny, ktoré rastú smerom k svetlu, aj my môžeme rásť a prosperovať, ak sa oklopíme tou správnou energiou. Keď natriete svoj dom na zeleno, nielen skrášlite svoj priestor, ale tiež zasiate semienko hojnosti vo svojom živote za každým, keď vstúpite do zelenej miestnosti. Pamätajte na podstatu prosperity a spojenia a nechajte túto energiu poháňať vás vpred. Na konci deň pamätaj, že skutočná hojnosť prichádza zvnútra otvorením sa, prijímaniu dobra a zdieľaním ho. Pozývaš prosperitu, aby vstúpila do svojho života. Tak si vymaľuj steny na zeleno a nech je každý kút tvojho domova útočiskom hojnosti a rastu. Dve zlaté, svetlé a majestátne zlato vždy zachytilo pohľad a predstavivosť ľudí. Nie je to nielen farba zlata, ale aj odraz hojnosti a úspechu v starovekom buddhistickom učení. Zlato je oveľa viac ako symbol materiálneho bohatstva, je prejavom vnútornej hojnosti plnohodnotného života v rovnováhe a harmónii. Prichádza ku mne.
Myseľ príbeh, ktorý mi môj učiteľ rozprával o mladom princovi, ktorý žil vo vzdialenom kráľovstve. Tento princ, napriek tomu, že bol obklopený luxusom, šperkami a zlatom, sa necítil pokojne. Jedného dňa sa rozhodol zanechať svoj život a hľadať odpovede v chrámoch. Budisti z hôr sa tam stretol s múdrym starcom, ktorý, keď ho uvidel, vzal ho do jednoduchej miestnosti, ale zdobenej jemnými zlatými detailmi. Starý muž mu povedal, že táto farba tu nie je, aby vám pripomenula zlato, ktoré ste po sebe zanechali. Zlatý mladý princ je farbou múdrosti úspechu, ktorý pochádza z poznania seba samého. Hoci bohatstvo môžete vidieť v jeho lesku, jeho skutočná sila je v tom, čo symbolizuje život v rovnováhe medzi materiálnym a duchovným. Princ, šokovaný týmito slovami, začal v tej miestnosti meditovať. Deň po jedného dňa mu žiara zlata pomohla sústrediť sa a pripomenula mu, že úspech nie je len niečo, čo je vidieť navonok, ale niečo, čo cítime hlboko v duši. Časom sa vrátil do svojho kráľovstva nie so šperkami alebo bohatstvom, ale s novým pohľadom na to, čo úspech skutočne znamená: žiť naplno a v miery sám so sebou. A tak, keď používate elektrika do radov vo svojom dome, najmä vo vchode alebo obývacej izbe, nie len zdobia priestor, ale za každým otvárate dvere do éry úspechu. Ak vám zrak padne na tie zlaté detaily, pripomeniete si, že úspech a bohatstvo nie sú len hmatateľné, ale aj duchovné. Maľovanie zlatých detailov vo vašej obývačke je volaním k tej silnej energii, ktorá priťahuje nielen finančnú prosperitu, ale aj bohatstvo, ktoré sa nemeria v minciach, ale vo chvíľach radosti, v hlbokých vzťahoch a v múdrosti, ktorú časom získate. Ako mladý princ vel do radov odraz jeho skutočného bohatstva. V tejto farbe môžete nájsť aj výzvu k dosiahnutiu plnosti vo vonkajšom aj vnútornom svete. Keď sa prechádzate domovom a vidíte tie zlaté dotyky, ktoré vám pripomínajú, že úspech máte vždy na dosah, nielen na materiálna rovina, ale v hĺbke vášho bytia. Tretie oko je červená žiarivá farba plná života. Je to farba ohňa, ktorý horí z bijúceho srdca impulzu, ktorý nás vedie k činnosti v buddhistickej tradícii. Červená symbolizuje nielen silu a energiu, ale aj odvahu čeliť výzvam, ktorým čelíme. Život nám predstavuje začlenenie červenej do vášho domova, najmä v aktívnych priestoroch, ako je kuchyňa. Pozývate energiu pohybu, odhodlania a akcie. Poviem vám príbeh o mladom mníchovi, ktorý, plný pochybností, prišiel do kláštora mesiace hľadať odpovede. Meditoval o chráme, no cítil, že mu v živote niečo chýba. Jedného dňa ho učiteľ chrámu vzal do kláštora. V malom kúte kláštora, kde bola kuchyňa vymaľovaná žiarivou červenou, mu učiteľ, poukazujúci na farbu, povedal: tu, v tomto priestore horúčavy a akcie je miesto, kde skutočne začnete meniť svoj život. Meditácia je dôležitá, ale bez akcie myšlienky zostávajú vzduch bez pristátia v realite. Mladý mních najprv nechápal. Myslel si, že duchovná cesta je len ticho a uvažovanie. Ale ako začalo plynúť viac času v kuchyni, pripravoval jedlo, prikladal oheň a pracoval rukami, začal cítiť niečo iné. Červenosť stien v kombinácii s teplom ohňa v ňom prebudila vnútornú energiu, ktorá ho hnala konať, rozhodovať sa, posúvať svoj duchovný život ďalej. Z meditácie pochopil, že rovnováha medzi reflexiou a konaním je kľúčom k posunu vpred. Červená v kuchyni predstavovala tú iskru, ktorá zapálila jeho ducha. Pripomínala mu, že život je aj pohyb, rozhodnutie a vášeň. Vždy keď varil, robil to s úmyslom a vášňou. Sila premeniť jednoduché ingrediencie na niečo, čo vyživí nielen telo, ale aj dušu. Keď si pre svoj domov vyberiete červenú, najmä v kuchyni, nie ste sami dekorácia priestoru, privolávate tú vnútornú silu, ktorú všetci máme. Je farba, ktorý vás núti konať, aby ste nečakali na príležitosti, ale aby ste si ich vytvorili za každým, keď sa pohybujete v tomto červenom priestore. Pocítite prúdiacu energiu, ktorá vás poháňa vpred a pripomína vám, že úspech a príležitosti sa budujú s odhodlaním a fungujú. Červenou farbou potom nie je to len farba, je to každodenná pripomienka, že energia je vo vás, že máte silu zmeniť svoj život, aby ste prilákali príležitosti, po ktorých tak túžite, rovnako ako mladý mních zistil, že pre rast je nevyhnutná činnosť. Môžete tiež využiť silu červenej, ktorá dodá vašim dňom viac energie a pritiahne úspech, ktorý hľadáte. 4 modrá so svojou jemnosťou a hĺbkou bola vždy farbou, ktorá inšpiruje pokoj. Je to farba jasného neba, nekonečného oceánu tých priestorov, kde všetko sa zdá na chvíľu zastaviť. Chvíľa, ktorá nám umožňuje zhlboka sa nadýchnuť a nájsť jasnosť v buddhistickom učení. Modrá nie je len symbolom pokoja, ale aj múdrosti. Múdrosti, ktorá vzniká, keď sa myseľ upokojí a umožní pravému poznaniu prekvitať. Spomínam si na príbeh, ktorý mi starý učiteľ rozprával o úspešnom obchodník. Tento muž, hoci sa mu podarilo nahromadiť veľké bohatstvo,
Žil v neustálych úzkostiach, každé finančné rozhodnutie ho naplňalo pochybnosťami, každá investícia mu ukradla pokoj, jedného dňa sa rozhodol vycestovať do hôr hľadať odpovede a bolo to tam, kde stretol mnícha, ktorý ho pozval do svojej skromnej kajuty natretej jemnými tónmi modrej ho okamžite zasiahol pokoj toho miesta. Mních mu ponúkol čaj a povedal, voda v tomto odráža tvoju myseľ. Ak je rozrušená, nebude vidieť jasne, ale ak bude pokojná, uvidíš všetko tak, ako to je. Keďže je zmetený obchodník, spýtal sa, ako môže nájsť pokoj vo svojom chaotickom živote. Mních ho pozval, aby si sadol a pozoroval oblohu, tú obrovskú modrú, ktorá sa tiahla bez hraníc. Vysvetlil mu, že tak ako obloha zostáva pokojná napriek prechádzajúcim mrakom, aj naša myseľ môže tiež nájsť pokoj, ak sa nelipneme na chvíľkových starostiach. Obchodník časom pochopil, že skutočná jasnosť pri rozhodovaní nepochádza z väčšieho množstva peňazí alebo z viacerých informácií, ale z čistej mysle. Pokojná myseľ začala uplatňovať toto učenie vo svojom každodennom živote a zistil, že upokojením mysle jeho finančné rozhodnutia sa jeho intuícia stala presnejšou a jeho život oveľa pokojnejší, keď ju začleníte do svojho domova, najmä na miestach, kde potrebujete premýšľať. Jasnosťou, ako je spálňa alebo spálňa, ktorá vám dodá potrebný pokoj. Nielenže zdobíte krásnou farbou, ale vytvárate priestor, kde sa starosti rozplynú a myseľ môže pracovať jasne a efektívne, keď vidíte tie modré steny. Pamätajte, že nehľadáte len pokoj, ale aj jasnosť, ktorú to bude vám pomôže robiť inteligentné finančné rozhodnutia. Modrá je ako to obrovské nebo, ktoré vás učí, že uprostred búrok je vo vás vždy priestor pokoja a múdrosti, rovnako ako obchodník, ktorý objavil mier v modrej oblohe. Aj tebe môžete prilákať finančný pokoj a duševnú jasnosť nielen preto, aby ste robili lepšie rozhodnutia, ale aby ste žili s menším stresom a väčšou rovnováhou. 5 žltá je farba slnka, zdroj života, ktorý osvetľuje naše dni a naplňa nás energiou, je farbou, ktorá v staroveku sa spájal s radosťou, tvorivosťou a prebúdzaním nových myšlienok v buddhistickom učení. Žltá tiež symbolizuje cestu múdrosti a optimizmu. Myseľ, ktorá žiari ako slnko, priťahuje príležitosti a ekonomický rast. Poviem vám príbeh mladého remeselníka, ktorý žil v malom meste, hoci bol talentovaný. Vždy videl negatívnu stránku veci, jeho projekty nenapredovali a jeho dielňa bola plná nepoužívaných nástrojov, pretože veril, že jeho nápady sú jedného dňa dosť dobré. Kým prechádzal sa po vidieku, našiel buddhistického učiteľa, ktorý maľuje žltú mandalu. Zaujalo ho to. Mladý muž sa ho spýtal, prečo si vybral práve túto farbu. Učiteľ sa usmial a povedal mu, že žltá je farbou prebúdzania kreativity, ktorá vzniká, keď je srdce plné optimizmu, keď človek naplňa myseľ. Život tohto svetla, všetko sa zdá možné, mračná pochybnosti stúpajú a slnko príležitostí svieti. Mladý muž inšpirovaný týmito slovami sa rozhodol urobiť niečo iné. Keď sa vrátil do svojej dielne, namaľoval jednu zo svojich stien žiarivo žltou nádejou, že táto zmena by mohla priniesť mu iskra inšpirácie, ktorú tak potreboval. To, čo sa stalo potom, bolo takmer magické. Každé ráno, keď vošiel do svojej dielne a videl, ako žltá osvetľuje miestnosť, niečo v ňom sa rozsvietilo alebo abar s novým nadšením. Jeho ruky sa pohybovali voľnejšie a nápady plynuli ako nikdy predtým. Jeho podnik časom prosperoval. Nie len preto, že zlepšil svoju techniku, ale aj preto, že zmenil svoju mentalitu. Žltá farba, ktorá ho teraz obklopovala, ho naplnila optimizmom a ukázala mu, že so správnym prístupom sa každý sen môže stať skutočnosťou. Keď si vyberiete žltú farbu na vymaľovanie kreatívnej miestnosti alebo pracovného priestoru, nielenže pridáte farbu do svojho prostredia, ale pozývate šťastie a otvorenú myseľ, ktorá dokáže vidieť nové príležitosti. Tam, kde predtým boli len prekážky, je to práve farba, ktorá vám pripomína, že hoci ťažkosti prídu, vždy príde nový úsvit, nový nápad, ktorý čaká na zrodenie. Žltá podnecuje nielen kreativitu, ale aj nádej. V priestore namaľovanom na žlto nápady ľahšie plynú a riešenia problémov sa zdajú byť bližšie. Je to pripomienka, že s optimizmom a radosťou môžete premeniť každú situáciu a prilákať nové príležitosti na ekonomický rast, rovnako ako mladý remeselník, ktorý zmenou perspektívy zmenil svoj život. 6 oranžová je žiarivá a teplá farba, perfektná mix medzi energiou červenej a optimizmom žltej. Je to farba, ktorá nezostane bez povšimnutia a preto v buddhistickom učení symbolizuje úspech v osobných aj profesionálnych vzťahoch. Oranžová je tiež farbou rovnováhy a múdrosti získanej interakciou s ostatnými.
Táto farba má silu prilákať nielen ekonomické príležitosti, ale aj obohacujúce vzťahy, ktoré poháňajú náš rast. Spomínam si na starý príbeh o obchodníkovi, ktorý mal malý trh v rušnom meste, hoci jeho výrobky boli dobrej kvality, človek to mal vždy ťažké prilákať nových zákazníkov. Jeho obchod, hoci funkčný, bol ponurý a nesprostredkoval teplo, po ktorom túžil. Jedného dňa sa v jeho obchode zastavil buddhistický učiteľ a ponúkol mu jednoduchú radu. Vymaľujte steny svojho obchodu oranžovou farbou. Zmetený obchodník sa opýtal, ako by táto zmena farby mohla zlepšiť jeho situáciu. Učiteľ odpovedal: oranžová je lákavá farba. Rovnako ako západ slnka pozýva odpočinok, oranžová pozýva na spojenie. Podniky prosperujú nielen vďaka tomu, čo predávate, ale aj vďaka vzťahom, ktoré vytvárate s ľuďmi. Zaujalo obchodníka, sa rozhodol venovať pozornosť, požiadal o oranžovú farbu a po niekoľko dní vyzeral jeho obchod inak, útulne a pulzujúco. A to, čo sa stalo potom, bolo prekvapujúce, že ľudia sa začali viac zvedavo zastavovať, aby sem vstúpili, a čoskoro jeho podnik nielen prosperoval, ale vytváral si aj hlboké vzťahy so svojimi zákazníkmi. Konverzácie plynuli a s nimi prichádzali nové príležitosti, ľudia nielen nakupovali, ale aj zdieľali a odporúčali ostatným, že oranžová farba im otvorila dvere nielen k úspešnému podnikaniu, ale aj k sieti vzťahov, ktoré posilnili ich život a prosperitu. Keď si vymaľujete svoje bývanie, miestnosť alebo spoločné priestory s oranžovou farbou, nielen pridávate farbu na steny, ale vytvárate priestor, kde vzťahy prekvitajú. Oranžová podporuje otvorenú komunikáciu, srdečné spojenie a tieto spojenia môžu byť kľúčom k trvalému úspechu v podnikaní a živote. Osobný život je farbou, ktorá pozýva na spoluprácu, tímovú prácu a vytváranie väzieb, ktoré nielen obohatia váš život, ale môžu byť aj mostom k novým finančným príležitostiam. Presne tak, ako to objavil obchodník. Sila pomaranča. Môžete tiež pritiahnuť úspech vo svojom osobnom a pracovnom živote. Vzťahy vytvorením prostredia, ktoré pozýva ľudí, aby sa cítili vítaní. Prepojení a otvorení zdieľaniu, pretože nakoniec tie najprosperujúcejšie podniky nie sú postavené len na peniazoch, ale aj na vzťahoch založených na dôvere a vzájomnej podpore. A oranžová je farba, ktorá dokáže potichu, ale silne zapáliť iskra spoločného úspechu. 7. Biela často spájaná s čistotou tiež symbolizuje nové začiatky. Prázdna strana, ktorá čaká na napísanie buddhistického učenia. Biela predstavuje duševnú jasnosť, čistotu energií a príležitosť na duchovné a materiálne znovuzrodenie. Táto farba, hoci je jednoduchá, mocný v čistom a jasnom priestore, energia prúdi bez prerušenia, a to je podľa buddhistickej múdrosti kľúčové pre prinášanie nových príležitostí a odomykanie stagnujúceho potenciálu. Dovoľte mi, aby som vám porozprával príbeh. Bola mladá žena, ktorá žila v malom dome plnom spomienok a predmetov, ktoré zbierali prach. Hoci bola so svojím životom spokojná, cítila, že sa niečo napriek jej úsiliu nehýbe dopredu. Zdalo sa, že jej kariéra aj osobný život stagnujú, ako by všetko zakrýval neviditeľný mrak. Pred jedným dňom sa rozhodla navštíviť buddhistický kláštor a hľadať odpovede. Keď prišla, stretla starého mnícha, ktorý ju pozorne počúval. Po chvíli ticha ju mních odviedol do úplne bielej miestnosti. Steny, strop, podlaha, všetko bolo vymaľované. Čistota začiatku je priestor, kde všetko môže vzniknúť, tak ako táto miestnosť potrebuje vyčistiť váš život, aby mohli vstúpiť nové príležitosti. Zaujatá učením sa mladá žena vrátila domov a rozhodla sa. Začala tým, že sa zbavila všetkého, čo jej bolo na nič. Upratala každý kút a nakoniec si vymaľovala chodbu a malú izbu na bielo, kým sa farba rozliala po stenách. Niečo v jej vnútri sa zmenilo, cítila, že každý ťah štecom priniesol novú príležitosť, ako by svetlo odrážané bielou naplnilo jej srdce nádejou a jasnosťou. Postupom času sa veci dali do pohybu, otvorili sa nové dvere v jej práci a prekvital jej osobný život. Všetko preto, že dovolila stagnujúcej energii opäť prúdiť pomocou sily bielej na vytvorenie priestoru, kde si k nej môžu nájsť cestu príležitosti. Keď sa rozhodnete použiť bielu na chodbách alebo v malých miestnostiach, umožníte energii nerušene prúdiť tým, že vytvoríte priestor pre rast a znovuzrodenie. Biela nie je len farba, je to pozvánka k jasnosti, obnove a novým začiatkom v čistom a jasnom prostredí. To lepšie príležitosti sa prezentujú ľahšie a život je ako prázdna stránka pripravená na to, aby ste ju mohli napísať s úspechom a prosperitou. Takže ak máte pocit, že je niečo vo vašom živote zablokované alebo zastavené, zvážte možnosť zavedenia bielej do vášho prostredia, ako sa to stalo mladej žene. Táto jednoduchá zmena môže byť katalizátorom, ktorý potrebujete na prilákanie nových príležitostí a smerovanie k budúcnosti plnej možností už teraz.
Energie, rovnako ako v živote potrebujeme rovnováhu medzi prácou a odpočinkom, aj farby, ak sú strategicky kombinované, môžu zvýšiť svoje účinky, aby prilákali prosperitu, úspech a nové príležitosti. Predstavte si, že každá farba je ako hudobná nota. Ak opakovane zahráte jednu notu, môže to znieť dobre na chvíľu, ale nakoniec sa to stane monotónne. Namiesto toho, keď skombinujete rôzne tóny harmonickým spôsobom, vytvoríte melódiu, ktorá hlboko rezonuje. To sa deje s farbami. Nejde len o vymaľovanie každej miestnosti jedným tónom, ale skôr o nájdenie dokonalej kombinácie, ktorá umožní energiám voľne prúdiť bez prebytkov a nedostatkov. Poviem vám ten príbeh. Príbeh múdreho muža, ktorý žil v malom domčeku, no plný svetla a pozitívnej energie. Tento muž, ktorý precestoval mnoho krajín, sa naučil umeniu kombinovať farby, aby vyvážil energie svojho domova a prilákal hojnosť, keď ste vstúpili do jeho obývačky. Bolo vidieť jemný zlatý nádych, ktorý vyčnieval medzi stenami neutrálnych tónov, ako je biela, a základom, ktorým je zlatá. Nebolo všade, ale jeho prítomnosť v detailoch, akými sú rámy zrkadiel či drobné dekorácie, priťahovala energiu úspechu. Múdry muž povedal, že elektrika do radov, keď sa používa s mierou, zvyšuje energiu červenej, ktorá prevláda v jeho kuchyni. Červená, ako vieme, je silná farba plná akcie, no pri nadmernom použití môže vyvolať napätie, a preto skombinoval červenú s malými detailmi v modrej v najaktívnejších oblastiach. Modrá upokojila energiu červenej a vytvorila dokonalú rovnováhu medzi akciou a duševnou jasnosťou v spálni. Tento muž použil bielu farbu, čím vytvoril priestor, kde bolo možné odpočívať a obnovovať, ale tiež si na posteľ umiestnil zelené vankúše, čím prepojil svoj oddychový priestor s energiou rastu a prosperity. Kombinácia bielej a zelenej mu pomohla vyčistiť si myseľ. Spal, no zároveň mu pripomenul, že hojnosť neustále rastie. Jeho chodby, tranzitné miesta v jeho dome boli vymaľované na bielo s malými oranžovými dekoráciami, ktoré pozývali vzťahy a pozitívnu energiu, aby prúdili celým domom. Oranžové a biele tóny umožnili každému, kto vstúpil vo svojom domove, cítiť vrelé a otvorené privítanie, zatiaľ čo biela zabezpečila, že energie nebudú stagnovať. Ak chcete túto múdrosť uplatniť vo svojom vlastnom priestore, majte na pamäti v obývačke nasledovné: kombinujte oranžovú s nádychom zlatej. Oranžovej povzbudí úspešné vzťahy, zatiaľ čo zlato pritiahne úspech a prosperitu v kuchyni. Použite červenú na aktiváciu energie miesta, ale vyvážte ju detailmi v modrej alebo bielej, aby ste v takom aktívnom priestore v spálni zachovali pokoj. Biela ako základ na stenách doplnená o detaily v zelenej alebo modrej je ideálna na navodenie pokoja a finančného rastu, kým budete odpočívať na chodbách. Biela môže byť tou najlepšou voľbou na udržanie voľného toku energie v kombinácii s dotykmi žiarivých farieb. Ako je oranžová alebo žltá. Ak chcete udržať vibrácie na vysokej úrovni, pamätajte, že rovnováha je kľúčom pri kombinovaní farieb. Vedome si nielen zdobíte svoj domov, ale vytvárate priestor, kde prúdi energia a s ňou aj príležitosti prosperovať vo všetkých oblastiach svojho života. Tak ako múdry muž, ktorý sa naučil kombinovať farby pre svoj úspech, môžete to urobiť aj vy tak, že premeníte svoj domov na magnet hojnosti, jasnosť a úspech na konci v deň, keď farby, ktoré si vyberáme pre náš domov, nie sú len estetickou záležitosťou. Podľa buddhistického učenia každá farba vyžaruje špecifickú vibráciu, ktorá ovplyvňuje naše emócie, energiu a áno, aj našu prosperitu. Múdrym začlenením týchto farieb do nášho prostredia, ktorým pozývame energie, hojnosť, duševná jasnosť, šťastie a úspech. Zelená otvára dvere neustálemu rastu, zlatá pripomína nám bohatstvo a naplnenie, ktoré si zaslúžime. Červená nás poháňa k akcii, zatiaľ čo modrá a biela upokojujú naše emócie, myslí na inteligentné rozhodnutia. Každý tón má svoju vlastnú úlohu a spolutvoria energickú tkaninu, ktorá nás spája s neprerušovaným tokom pohody. Nejde len o maľovanie stien, ale o vytvorenie priestoru, kde energia voľne prúdi a udržiava nás na každom kroku smerom k našim cieľom. Ako vo všetkých buddhistických učeniach je rovnováha základom, kľúč domov v harmónii je odrazom pokojnej mysle a srdca otvoreného príležitostiam, takže keď budete na budúce rozmýšľať nad zariaďovaním svojho domova, nezabudnite, že farby nielen skrášľujú svoj priestor, ale aj silu zmeniť svoj život. Príjmite túto starodávnu múdrosť a dovoľte, aby energia prosperity a pokoja prúdila do každého kúta vášho domova. A teraz mi povedzte, aké farby si vyberiete, aby ste prilákali tú hojnosť, po ktorej tak túžite. Ak toto video bolo to pre vás užitočné, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála buddhistickej múdrosti, kde nájdete ďalšie tipy a učenia, ktoré zmenia váš život.
Zdieľajte toto video so svojimi priateľmi a blízkymi a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali.